Čaute dámy a páni, pri ďalšom videu z fenomenálnej hry, že Brawl Stars. Už som to dlho nehral, takže dneska si zahráme za... Čo je to za charakter toto? Ako sa voláš? Jessie. Dneska budeme hrať Jessikou. Jessica. Takže, neviem, či si mám dať solo shoutout, alebo si dám arény. Keďže arény sa mi dosť osvedčili, takže poďme si dať nejaké arény. Ukáž, máme tu nejaké eventíky. No. Takže, keďže o chvíľočku máme Halloween, dáme si Game Grump, pretože tam vidím niečo zaujímavé, takže... Poďme na to, takže Jessie má tier 1, takže dáme play a dajme na to, dámy a páni. Juuu, aha, nový oný loading screen, no výborne, fenomenálne. Takže budem si nieco zahrať. No, tak som zvedavý, či to vôbec vyhráme. Je, poďme hoši, minule sa nám celkom dobre darilo, takže dáme si Game Grab a ideme štrilac. Kámo, tak ako vážne, ešte len som začal a už takéto veci sa budú diať, áno. Tak to, toto si zoberieme, ja sa stiahnem troška, pretože... Prečo nie, máme tu niečo zaujímavé, no poďte hoši, poďte. Poďte. Okay, tak to musíme sa držať v skupine, hej, v skupine sa musíme držať. Čo robíš? Ani, odstup, ale štrilac tu kámochovi pomôžeme a ja sa zde... No tak toto mi teraz ale nevyšlo. Nevadí, máme druhý pokus. Takže poď, tu máme oného, to si zoberieme a ešte by sa mi hodilo sa dostať. Preč, hýbaj preč. Nie. Kámo, tak toto nie. Takto sa veci nemajú, počkaj, a ten tretí jede ale. Prezdekujem sa. A fajn, nedostal to, zebrali sme všetky gemy. Pozbíraj to. Fajn, máme to, je to naše. To sa schovám sem a trafím tak. Kámo, El Primo, pozor. Kámo, už bude skákať, pozor, preč. Ne, držím pozíciu. Jo, je to naše. Vyhraj naša kamera, 17 sme vyzískali vynikajúcim snom. Fajn, výborne, takže ideme ďalej, chlapci, ideme ďalej. Nezdávame to, dáme si ďalšiu hru, no tak poď. Dá mi to niečo? Dám mi text, prečo? A to je ako, zase mám s novým tímom hrať, ja nesem nový tím. Dobre, tu máme Stardropy, ukáž čo mi palo, fajn, peniaze nechcem, ideme ďalšiu hru. Jú, títo areny ma celkom bavia, solo ma až tak nebaví, ale títo areny sú super, kámo, to sa mi líbí. Ko tu máme šedý, inok sa vokás, fajn, môže byť, takže ideš. Ideme tady to, aj štrilac. Kámo, hen ten je tam, ten sa mi nelúbi. Au, tak toto nebolo dobre. Toto nebolo dobre, kámo. Toto sa mi nelúbilo, absolútne. Počkej, teraz tady to. Ten na ďalku. Fajn, tento dostal, výborné. Takže takto to budem. Budeme si tu brániť mistečko, hej. Au. Ne. Tak, výborné, máme to. Uľa, čo sme tam dali. Tak to kamo, to je Tower Defense. To sa mi celkom ľúbi, fasa. Chlapci si ani neškrtnú, ti hovorím. Tak, zbírajte ty gemy. Počkaj, ale primo ide, to nie je dobré. Fajn, ten je dole, výborne. Au, teraz dostanem ja. To nebolo dobré toto. Nevadí, ale máme zjavný náskok, čiže poď. Ešte nejaký ten časíček máme. Výborné.
nevyšli mi náboje. Prečo? Nevadí, ale to zatiaľ dobre to vypadá, dobre to vypadá. No, tak poď. Jep, vyhrali sme. Ďalšia hra je naša. Hehehehehe. To sa mi líbilo. Paradička. Takže máme zároveň mám aj quest plnený, vynikajúci moc, no. No tak poď, daj mi ďalší, poď, ja chcem ďalší zápas. Daj, ešte jeden, to už je druhý víťazný toto. Takže poď, neondzej sa. Juuu, máme nových protivníkov, Lorenzo, voľaký tam bude. A ideme tady to, počkaj, tady, uhni mi. Zavazam. Toto je blbý začátek. Strašne blbý začátek. Nevadí, ale dáme to. Volako to dáme. Poď. Takže očúku sa hrám na ďalku, aspoň keby mi tam nezavadzáš. Hej! Ja ťa vidím. Hehehehehehehe. Som ťa vymakol. Počkaj, hente noni. Au. To predeli dvaja na mňa išli. Nevadí. Takže takto. Hneď som u vás, chlapci. Vynikajúc moc. No počkaj. Kde som bol, ako som sa stratil? Som išiel moc do kúta, nevadí. Nevadí, ale je to ešte naše. Fajn. Takže poď. Neodzej sa, nechod tak blízko. Nechaj preč. Vynikajúco, ďalšie víťazstvo. To fajn, kámo. Ten človek to, že má rakety, hej. To sa môže. Rakety. Tretia výhra, dámy a páni. Paradička, to sa mi líbi, takéto veci sa mi líbi. Forest Victory. Kámo. Tretia výhra, dáme ešte jednu a uvidíme, čo bude ďalej. Takže dáme ešte, nie, zase ďalší tým, bože, prečo to hneď nepotvrdíte, hej? Mohli by ste to hneď potvrdiť, čo vy na to? To by zaujímavé, teraz fajnovo. No tak poď. Jamais, SSD, Zanče, profesionálny veľký. No tak poď, kámo. Uvidíme, počkajme, to je aj nozma, srbí nozma. Toto bolo blbosť, toto bola veľká blbosť, tak to sa one. Jaj. No, tak tento asi, už to vidím, že to nevyhráme. Aha, pozri, traja pri sebe a na jedného idú. Kámo, tí majú dobrú taktiku, veľmi dobrú taktiku. Takto, fajn. A ideš. Ne, nech ťa to ani nenapadne. Tak, hej. Hehehehehehej, chlapci. Jakož, takéto veci sa to nerobá, prosím vás, pekne. Dobre, fajn, tomuto som ušol. Preč, to nie je dobré. Vynikajúco. Tak, teraz budeme a to tu dostane. Hahaha, hoši moji, hoši. No tak. Nie, pro... Ó, nie. Kámo, tak toto nie. Kámo, toto je dobrá hra. Toto je veľce dobrá hra. To sa mi líbí. Ale pozri, traja idú po mne, traja. Hej, tí dvaja, kde sú vzadu? Bože. Mám tak. Ja nemôžem byť ťaž týmu, hej. Yeah.
Počkaj, ideme sem. Áh! Kámo, tak... Tak toto nie! Oni idú traja na jedného. Majú dobrú taktiku toto. A pozri, to čo mi hodiev? No, ale prehrali sme. Ty váko, ja to pašim, ale pozri. Nehovorím, ja som bol najlepší ťahač týmu, pozri na to. Aha, to môj aký pekný skin, to čo je za skin, hej? Ten rohatý, napíšte mi toho rohatého, jak sa volá. Takže dáme ešte jeden zápas a uvidia, čo bude ďalej. Posledný a rozhodujúci. Takže dávaj. Ideme. Posledný a rozhodujúci. Zatiaľ máme 3 výhry a jednu prehru. Tak som vedavý. Kde sa budem dať snažiť, dámy a páni, 5 zápasov. 5 zápasov, hej? 5 zápasov. Takže poďme. Poď. Tento musí byť víťazný. Tento je posledný a víťazný. No tak poď. Huhuhuhu, jakú náhluž dostal. Hneď z príchodu, kámo, to bolo dobré. Delikatná sále, dežda, jak sa hovorí. Takže uvidia, čo budeme mať ďal. No poď. Počkaj. Už tá ona nádržka z onzonu, tú srandu ma tam štve. Au, to bude štípkať, to ma troška zaštípkalo, nevadí. Takže vidím, že už aj toto prehráme. No nevadí, 3 výhry, 2 prehry. Dobre, skôre. Tak poď, kámo, poď. Aspoň nezavadá. Vynikajúc smutno. Pozri, ak sme ju zobrali, jak čerešň. Výborné. Au, toto štípalo. Hej, kámo, kľudni hormón, hej. OK, ten je dole, fajn. Au, ne, dáš pokoj. Kámo, fajn, dobre, to sa mi ľúbi. Hehehehe, dostávajú na frak. Oni si mysleli, že to vyhrajú, no neexist. Cooldown, dámy a páni, cooldown. Au, toto bolelo. Au, kámo, no tak, neblázni sa, hej. Poď. Ja, vyhraje naša. Paradiška. Takže to máme 4 výhry, 1 prehra. Vynikajúce skóre. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, pretože sa vidíme pri ďalšom šialenom videu z hry Bravel Stars a nie len z Bravel Stars. Čiže maj sa pekne. Čau!